Trenčiansky samosprávny kraj bude od nového školského roka zriadovateľom troch stredných zdravotníckych škôl. K dvom v Trenčine a v Považskej Bystrici sa od septembra pridá aj stredná zdravotnícka škola v Prievidzi. Do jej lavíc by mala zasadnúť takmer 50 študentov. Počas Valentína sa na výhody štúdia zdravotníckych odborov prišlo spýtať hneď niekoľko desiatok nádejných sestier s rodičmi. Jej vznik víta najmä nemocnica s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach. Môj názor musí byť iba kladný, pretože toto nie je akcia posledného roka alebo dvoch rokov. O strednú zdravotníckú školu si myslím, že sme sa usilovali, by som povedala, až 10 ročie, pretože naozaj ten pocit nedostatku zdravotníckého personálu je už niekoľko rokov a potrebujeme ho doplniť a na základe toho už vznikla, hovorím pred tým 10 rokmi, tá myšlienka, aby Horná Nitra mala svoju zdravotnícku školu, lebo v dosahu, keď to zobereme v dosahu, tak hodiny a pol je najbližšie stredná zdravotnícka škola. Ja verím tomu, že ten stav sa naplní, ináč by sme do toho nešli s takou vervou a celý ten vlastne pracovný tým, ktorý sa do toho pustil, keby tej myšlienke neveril, že naplníme tie stavy, pretože aj od tých ľudí počúvame, že by chceli tie deti ísť na zdravotnícku, ale musia ísť na internáty a musia ísť z domu preč a tí, ktorí chcú ostať, nemajú možnosť. Takže bude to veľmi vítané aj pre tieto typy, ktorí si teda nedovolia odísť na ten internát z toho domu. Absolventi zdravotníckej školy majú istotu, že po jej skončení nájdu v praxi okamžité uplatnenie. To je myslím si, že veľká priorita, keď si tí mladí ľudia tak zoberú, že dneska dokončia školu a nemajú uplatnenie. Podstatne ostanú buď na úrade práce alebo vysieť tak vzduchoprázdne a tu majú šancu, ako náhle ukončia zdravotnícku školu, sa hneď zamestnať v nemocnici a mať takéto svoje teda aj sociálne, aj pracovné a aj rodinné zázemie. Ak sa žiaci po ukončení zdravotnej školy rozhodnú pokračovať v štúdiu, nebudú mať s tým problém. Je to stredná zdravotnícka škola, ktorá končia s maturitou a tí, ktorí teda budú mať tie svoje vizie a ciele vyššie, tak môžu ísť na medicínu, alebo potom študovať, čo už je taký blízky odbor, ošetrovateľstvo, ktoré sa študuje takisto na vysokej škole. Je bakalár a je magister ošetrovateľstva. Potom sa rozvíja ďalej, nemusia stagnovať, robia sa špecializácie, ktoré sú zase príslušné k určitému typu toho oddelenia, kde budú pracovať. Žiaci strednej zdravotníckej školy v Prievidzi budú praxovať v Bojníckej nemocnici. Tu sa môžu po skončení štúdia aj okamžite zamestnať. Absolventi základných škôl ešte nemajú jasné predstavy o budúcnosti. No tak, zatiaľ všelijaké, ale chcel by som s týmto smerom a dúfam, že sa mi to aj podarí. Možnosti uplatnenia zdravotných sestier ponúka aj partizánske. Áno, a tiež aj plnú ako partizánsko na mocnom stade, no tak aj tam. A ešte uvidím. Vyzerá to pekne, páči sa mi to, tak neviem, rozhodla som sa, že by som asi išla na tú školu. Priviedla nás znova upútavka na školu zdravotnícku Trenčianskej strednej zdravotnej školy. Máme záujem študovať v tomto rezorte. Máme zdravotníkov v rodine, takže chceli by sme pokračovať nejakej tradícii, možno obnovenia tradície alebo niečoho takého. V tomto duchu sme vlastne doma, takže tešíme sa, ak nás príjmu, budeme spokojní s touto voľbou. Uplatniteľnosť absolventov strednej zdravotníckej školy v Prievidzi potvrdila aj vedúca oddelenia zdravotníctva a humánnej farmácie Úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja Elena Štefíková. Ako vedúca odboru zdravotníctva a sociálnej pomoci veľmi oceňujem a vítam zriadenie novej strednej zdravotníckej školy v regióne Hornej Nitry, nakoľko dlhodobo práve v tomto regióne pociťujeme nedostatok kvalifikovaných zdravotníckych pracovníkov. Momentálne teda by sme ocenili aj praktické sestry, alebo aj sestry. Čiže do budúcna sme ubezpečili prípadných záujemcov, že uplatnenie môžu nájsť vo všetkých zdravotníckych zariadeniach, ktoré pôsobia poskytujú zdravotnú starostlivosť na území, či už Trenčianskeho samosprávneho kraja, ale aj iných samosprávnych krajov, ale aj zariadení sociálnych služieb, ako aj v ambulanciách a iných typoch zdravotníckych zariadení. Takže veľmi vítame tento krok pána predsedu a toto rozhodnutie Trenčianskeho samosprávneho kraja zriadiť strednú zdravotnícku školu v Prievidzi. A veríme, že záujem o výkon zdravotníckeho povolania bude medzi mladými ľuďmi, nakoľko
V zdravotníctve je zamestnanie garantované na dlhé roky do budúcna. Nemocnica s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach dlhodobo pociťuje nedostatok stredného zdravotníckeho personálu. Pri transformácii regiónu Hornej Nitry sme prišli s myšlienkou, že pomôžeme tejto nemocnici, pomôžeme ľuďom žijúcim na Hornej Nitre tým, že zriadíme strednú zdravotníckú školu v Prievidzi. Tento typ strednej zdravotníckej školy absentoval v tomto regióne, takže sme veľmi radi, že sa nám to podarilo. V školskom roku 19-20 budeme na strednú zdravotníckú školu prijímať 48 študentov, dve triedy po 24 žiakov v odbore praktická sestra. Tento odbor je nový študijný odbor. Doteraz bol v sieti stredných zdravotníckych škôl odbor zdravotnícky laborant. Tým, že sa zvýšili kompetencie stredného zdravotníckeho personálu, tak študijný odbor zdravotnícky laborant sa pretransformoval na odbor praktická sestra, ktorý je od 1.9. ako novo zriadený odbor na stredných zdravotníckych školách. Prijímacie skúšky na strednú zdravotníckú školu v Prievidzi idú v režime štandardných prijímacích skúšok na všetky stredné školy. To znamená, že do apríla musia cez riaditeľov škôl žiaci podať prihlášku na strednú zdravotnícku školu v Prievidzi. Škola už má zriadené svoje IČO, má zriadené svoje sídlo, má zriadenú korešpondenčnú adresu, čiže nič nebraní tomu, aby si žiaci základných škôl podali prihlášky na túto strednú zdravotnícku školu. Na školu sa môžu prihlásiť aj žiaci z iných regiónov, okrem Hornej Nitry. Pre žiakov z iných regiónov je zabezpečené ubytovanie na školskom internáte strednej odbornej školy obchodu a služieb v Prievidzi. To znamená, že naozaj nemusia sa báť ani žiaci zo základných škôl mimo spadovú oblasť regiónu Hornej Nitry, že by ostali neubytovaní alebo že by mali problémy s dochádzaním. Všetky informácie, ktoré sú potrebné k podaniu prihlášky, k organizácii prijímacích skúšok, budú zverejnené na webovej stránke školy, ktorá je prístupná širokej verejnosti. Zdravotnícka škola má zabezpečený aj kvalifikovaný pedagogický personál. Pre strednú zdravotníckú školu, čo sa týka všeobecno vzdelávacích predmetov, uvažujeme so zamestnaním učiteľov gymnázia Ivana Belu v Handlovej, kde toto gymnázium k 31.8.2019 končí. Bude vyradené zo siete škôl a učiteľom gymnázia bola ponúknutá možnosť zamestnať sa ako učitelia všeobecno vzdelávacích predmetov práve na strednej zdravotníckej škole v Prievidzi. Samozrejme nie len učiteľom, ale aj THP pracovníkom, ktorí majú tiež možnosť zamestnať sa na tejto novovytvorenej strednej zdravotníckej škole. Čo sa týka odborného personálu, to máme poriešené tiež. Je naozaj veľký záujem zamestnať sa ako odborní učitelia na tejto škole. Prekvapil nás ten záujem verejnosti, že naozaj veľa žiadostí o zamestnanie je, máme pokryté všetky predmety odborníkmi, čiže ani jeden predmet, či už všeobecno vzdelávací alebo odborný, nebude vyučovaný neodborne. Všetky predmety budú vyučované odborníkmi. Stredná zdravotnícka škola v Prievidzi plánuje každoročne otvárať dve triedy prvého ročníka. Momentálne zatiaľ sa nám javí ako optimálne tých 24 žiakov na triedu, to znamená 48 žiakov každý rok do prvých ročníkov. Samozrejme, vieme prispôsobiť rozpis plánu výkonov pre túto školu na základe záujmu. Ak uvidíme, že je záujem veľmi veľký a ten stredný zdravotnícky personál naozaj chýba, to vieme, že chýba, tak nie je problém rozpísať aj väčší počet žiakov ako 48. Uvažujeme neskôr aj so zaradením externého štúdia pomaturitného, ktoré trvá 2 roky.
A samozrejme v sieti školy je zaradený aj učebný odbor sanitár, ktorý trvá rok, vzdelávanie v tomto učebnom odbore. Samozrejme chceme rozvinúť alebo otvoriť najprv štúdium v jednom študijnom odbore a postupne budeme pridávať ďalšie študijné odbory. Škola bude sídliť na Vinohradníckej ulici v Prievidzi a odbornú prax budú žiaci vykonávať v nemocnici s poliklinikou v Bojniciach.